Hello. Ježiš, je to... Kde je to? Mohli by ste mi spolajkovať video na TikToku, prosím? To nové. To je také pekné. Včera som ho tam dala. Ďakujem za srdiečko. Ja už ste rozstúpila trochu. Fakt? Nie, ne. Áno, opavila som sa tak v Chorvátsku. Dobrý pocit budeš mať z toho, že si mi olajkoval video. A mňa to poteší. Ďakujem. Ďakujem za srdiečko. Ďakujem. Ideš ešte niekam na dovču? Chcela som ísť na Dolomity, ale neviem, či pôjdem, uvidím. Áno, ďakujem. SMR. Moja krásna tabuľka, ktorá zaplňa voľný priestor. Ona tu je na okrasu, to nemusíš brať vážne, hej. To je taká, ja neviem, jak by som to nazvala, to je tabuľka proste, ktorá pohoršuje ostatných očividne, lebo len sa na to pozrie a už ho ide vystreť. Proste je to blbosť, hej. To netreba brať vážne, toto. No však aj ja. Som to robila týždeň a potom som sa na to vysrala. Ďakujem za ružičku. Aj mne. No to... Ti uvarím niečo? No neuvarím. Nemám toľko nakúpené. Musí byť. Aký si ročník? 2007? Či čo myslíš, škola, alebo akože takto? No, tak 2007. Ďakujem za ružičky. Ďakujem. Hello, odkiaľ si z Pezinka? Jo. Akože ja to nestíham dočítať. Ďakujem za ružičky. Takže matúruš bolo čo? Nie, ja tento rok maturujem, lebo som mala odklad. Tým, že ja som jedné národky teraz v auguste, tak ja mám... Ja neviem, nejak zle mi to vychádzalo a mohla som ísť proste buď o rok dlhšie v škôlke alebo do školy. Ďakujem.